10, 5, 4, 3, 2, 1, štart. 250, prava 2 plus, za ňou 100, prava 1, 80, brzda, retarder za gumu. 200, ľavá 3 cez horizont, za ním 50, pravá 1, 30 hub, 50, pravá 3, 3 tyč. 30, ľavá 3 málo, 30, ľavá 1 a 100, ľavá 3 plus, 100, pravá 4, 4 plus, 100, horizont pravá 1, za ňou 200 left a retarder pravá 5 do ľavej 5. 50 na horizont, za ním 100 a retarder sprava. 200 right a ľavá 9 do pravej 4. 50, ľavá 1, 50, pravá 6, bordel, tyč. 200, horizont, za horizontom 30, pravá 2, tyč. 50, ľavá 3, tyč, bordel, do pravej 1. 30, ľavá 2 cez horizont plus, 350, ľavá 1 plus, 150 a ľavá 3 brzda, 30, pravá 2 tyč. Ešte raz. Ľavá 3 brzda, 30, pravá 2 tyč. 100 left, pravá 3, 4 bordel, do ľavej 2 málo a 50 brzda, retarder, sprava bordel. 100, retarder zľava za gumu. 150, pravá 2 tyč, 30, ľavá 3 tyč, 30, ľavá 3 tyč znova, 100 left a pravá 5 za. 100, ľavá 1, do pravej 3 plus, 70, ľavá 1, 50, pravá 6 tyč. Za ňou 400. Na konci retarder sprava. 50, pravá 2, 3 na horizont a retarder zľava. 100, ľavá 3 in, 50, pravá 2, 30, ľavá 1 málo, 50, pravá 4, 30, ľavá 7 vykrúž. Pravá 4, 30, ľavá 7 vykrúž, 50, pravá 4 cez most, do ľavej 2 open a 100, ľavá 1, 250, ľavá 2 plus, za ňou 200 a pravá 6 cut, 100 right a odboč ľavá 5 za. 150, pravá 2, 30 left a pravá 6 do ľavej 1. 150,
ľavá 7, tyč. 30, ľavá 2, tyče. 150, pravá 2, do ľavej 2, tyč. 30, pravá 2, bordel. 30, pravá 1, 30, pravá 1, tyč, do ľavej 2, málo. 50, ľavá 6, odboč na hlavnú, nesmie vyniesť. 500. Ľavá 2, za ňou 100. Horizont stredom 150 a horizont brzda retarder sprava. 50, retarder sprava rýchly a 250. Horizont 30, pravá 2 plus a za ňou 150. Ľavá 2 plus a 200. Dole. Retarder sprava. 50. Pravá 3. 200. Pravá 3, tyč. Pravá 3, tyč. 50. Ľavá 3, 4, prebrzdi do pravej 8, bordel, tyč. 3, 4, prebrzdi. Pravá 8, bordel, tyč. 150. Ľavá 2, 2 plus, 70. Ľavá 2, 3 plus a 450. Brzda, pravá 4, 6, bordel, do ľavej 3, málo. Horizont. 50 horizont znova a brzda retarder zľava. Už bolo neskoro. Pravá 2, 50, ľavá 4, tyč. 30, ľavá 2, 30, ľavá 2, tyč a 30, brzda ľavá 5, odboč do pravej 4, 6, tyče. 70 right, retarder sprava. Pravá 2 right a 150, retarder zľava. ESO. 70, pravá 1. 300. Pravá 2 ešte a 50, ľavá 7, tyče do pravej 6. Pravá 2 ešte, 50, ľavá 7. Tyče do pravej 6, tyče. 200. Pravá 6, tyč. Do ľavej 4, tyč. Ľavá 4, 100. A brzda retarder sprava za gumu. 30. Ľavá 4, tyč. 30. Ľavá 1 málo a 350. Pravá 4, 4, tyč. 30 cieľ, za ním 30, ľavá 7. Ďakujem.